občané mesta Mijavy a priráhlých kopaníc. Dáva sa na známosť, že na tento námestí sa bude robiť svinská smrť. Kto sa bojí a má slabý žalúdek, nech radšej odejde to do šenku pod platany a nech si tam dá borovičku alebo čo mu bude duša ráčiť. Príjemné, krásne dopoludnie, vážení priatelia, ktorí ste prišli na túto zabíjačku. Vítam našich masárov, ktorí prišli z Turej Lúky. My by mali tú svinku pekne spracovať, ale ako poriadni kresťani si zaspievame jednu peknú pieseň, ktorú budete, dúfam, spievať s nami. Chlapci masári, kde ste? Lebo mi pomôžte, lebo mi zamožte, pekno je, koničky, nestoja na moste. Vidíte, jak si to pekne tí masári otáčajú? Kazdičko, ale peknú svinu ste dochovali toho roku. Lepšie vyzerá, jak vy trocha. Takže voda nesmie byť úplne vrelá, aby sa tí chlpy pekne odparili. Pomaličky sa to musí zalievať. Vidíte, teraz jej robia dobre tú retázku. Tak trošku stále, nie je moc. Ešte jedno korito tam máme voľné, kemu je zima kľudné, akože masári sú ochotní. A tá voda už není taká vretá, akorát, že by sa zehral trochu. No mladenci, vy tu nestoje takí túci, pomôžte tým masárom a muzikanti, zahrajte nejako. To ide pekne do rytmu s tými retazami. Všetky chlpy bude mať dole, len ostane jej pazúrky. Aj s tými pazúrkami asi treba niečo spraviť. Majster, čo poviete? Ale je to pravda svatá, ale aj teraz sa dobrá robota robí. Konečne je to aspoň raz Mijavci priznali. Nevyzlečilo, lebo sa dievčence
dievčence, a vy neviete spívať, ste tam nejaké si zmrznuté vzadu. Pod mužičku, zroty do šenku mi nechal. Výchova mu kúti a mne srdce smúti, od len tomu pod. Výchova mu kúti a mne srdce smúti, od len tomu pod. No čo, ľúbila sa ti? Ohromná bola. Keď sem bola mladá žena na postel, sem si lehla, povedal mi môj mužiček, že sem celá vonava. Povedal mi môj mužiček, že sem celá vonava. No dievčence, pekné prstienky ste dostali, mohli by ste ešte nejakú zaspívať, no. Takže vidíte, že mašurko je pekné opečené, aj tie prstienky mu dali dole. Teraz sa musí pekne rozebrať, ešte sa musí najprv s nožami pekne doholiť. Tam, kde ostal chlb ešte nejaký, musí sa to s ostrým nožom stáhnuť. Takže to budú naši majstri za chvíľečku robiť. Vidíte, svinka je krásne očistená a na trojnožke sa musí dvihnúť do takej polohy, aby majstri ju mohli pekne rozpoliť, vybrať vnútornosti, i dobroty, hlavne tú pečenôčku, ktorá je prvým jedlom na tej zabíjačke, ale musí sa to robiť odporné. Mesiar, ktorý rozoberá tú svinu, musí dať pozor na to, aby neprezal črievko. To za chvíľku uvidíte, trojnožka musí byť dobre zachytená, aby to mašurko nespadlo. Janoš, opovíš, to je svina, nie ty. Takže dievčence, poradne to premiešajte, aby tá pečenka neprihorela ani tá kapusnica, ani tá prdelovica. Lebo to sú prvé dobroty ze zabíjačky. No a vidíte, naši majstri to tak šikovno spravili, že tí črievka už pomaličky vytahujú z toho mašurka. Muzikanti, kemu hráte, hej, pjasovanou, však ich máte. No chlapci masári to pekne spravili, ale že už je zima, tak som im poulieval toho hriatého, jak bývalo zvykom na kopanicách. Vypadel nám zvuk. Takže musíme hlasnejšie vyprávať. No ale milí naši, máte nejaké hriatko? Chvíľu doneste ju barovice aspoň. Tak jak býva pravidlom, začína sa od hlavy, čiže hlavu odrežú a z hlavy sa bude robiť, dá sa do kotliny, samozrejme musí sa ovariť a bude sa robiť tlačenka. Hlava sa rozsekne na dve polovice, ako ste videli, a potom sa ide rozeberať postupne od spodu, až ostanú nám na trojnožke vysieť len šunky. No a vidíte, aj ten chvostík je zaujímavý. Ten chvostík samozrejme patrí do dobrej huspeniny. Paprčky, chvostík a niečo aj z hlavy patrí do huspeniny.